Dnes je Svetový deň vody, ktorý si na všetkých kontinentoch pripomíname už od roku 1992. Ak ste priniesli vzorku vody z vlastnej studne, bezplatne vám ju otestovali na regionálnom úrade verejného zdravotníctva vo východoslovenskej vodárenskej spoločnosti a v Košickej teplárni. Analýzy vody boli zamerané na dusitany a dusičnany. Tie sa do vašej studne najčastejšie dostávajú z dusikatých hnojív používaných na hnojenie rastlín, hnojísk alebo z odpadových vôd. Aj keď sa vo vode vyskytujú prirodzene, za ich zvýšené hodnoty môže ľudská činnosť. Výsledok nebol veľmi dobrý, ale ešte celkom nie je povrchovo upravená, že mohla sa dostať aj povrchová voda. Takže bol som zvedavý, že či môžeme tú vodu piť. Nie je veľmi dobrá voda taká, ale na umývanie dobrá, len za to nosím to. 80% to voda bola závadná. Veľmi vysoké hodnoty boli, dusitán, dusičňan. Ale moji starí ľudia v obci hovoria, že keď sa organizmus zvykne na to, nevadí mu a tak ďalej, lenže ja na to sa nespolieham. Dusičnany sú nebezpečné najmä pre malé deti. V dôsledku príjmania dusičnanov v strave alebo vode nie je krv dieťaťa dostatočne prekysličovaná, v dôsledku čoho môže nastať viacero zdravotných komplikácií. U dospelých ľudí dusičnany taktiež spôsobujú zdravotné problémy, avšak reakcia na ne je individuálna. Viktória Hartmanová, Televízia Košice dnes.